Pri uvádzaní zľav platia pre obchodníkov nové povinnosti. Ak chcete spotrebiteľom plošne poskytnúť zľavu, máte zo zákona povinnosť uviesť najnižšiu cenu za posledných 30 dní. To znamená, že na cenovke alebo cenníku budú uvedené minimálne dve sumy. Jedna zľavnená a druhá pred zľavou. Ale pozor, spotrebiteľ má byť jednoznačne informovaný o cene platnej v čase ponuky a o predchádzajúcej cene. Predchádzajúcu cenu môžete vyjadriť slovne, napríklad celou vetou. Najnižšia cena za posledných 30 dní. Alebo predchádzajúcu cenu môžete vyjadriť aj označením, to znamená preškrtnutím pôvodnej ceny. Táto povinnosť platí pri predaji v kamenných prevádzkach, ale aj pri online predaji. Ak chcete mať informácie pre vaše podnikanie všetky a hneď, určite nás kontaktujte. Naše informácie, ktoré sme získali v praxi ako inšpektori, aplikujeme do vášho podnikania komplexne.